Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dopredu by som chcel poprosiť, aby ste mi dali like a odber, nič vás to nestojí a veľmi mi s tým pomôžete. Dneska si pôjdeme si dať challenge, že budem musieť jazdiť s tým najpomalším autom, čo mám, a budem musieť prejsť celú mapu. Alebo budeme proste musieť ísť vyhrať jeden závod s týmto autom. Takže môžeme ísť rovno na to. Tak. To bude trošku zrýchlené. Toto je nekonečné. Je to nemožné. Ja som to nedal, lebo mňa to ani nedalo. No. A mám tu aj toto rodinné auto, ktoré veľa ľudí podľa mňa pozná. A pôjdem si ho vytúliť tak, aby to bolo najrýchlejší SUVčko. Akože také rodinné. Takže, čo tu máme? Engine. Zatiaľ to bude dobré. Nitro. Čo tu máme za nitro? Dobre, tak žiadne nitro nebudeme dávať a ideme ho vyskúšať. Ideme vyskúšať toto auto. No, takže ideme sa pozrieť, čo z toho môžeme vytiahnuť. A ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber, nič vás to nestojí a veľmi mi s tým pomôžete.